Pozeráte sa na torzo tanku, z ktorých na svete existuje len pár kusov. Konkrétne tieto železné zvyšky sa našli zabudnuté v lese na Orave. Múzeum ich odkúpilo a pol roka na nich pracovali konzervátori. Bol napadnutý teda kompletne koróziou, zanesený depozitmi, zeminou, štrkmi. No a toto sme sa snažili spraviť nejakú rekonštrukciu, na ktorú sa dá pozerať. Ešte predtým, ako tank uvidia návštevníci múzea, musí prejsť digitalizáciou. To znamená, že ho nasnímajú najmodernejšie technológie a predmet bude mať okrem reálnej aj digitálnu 3D verziu. Tento skener konkrétne pracuje na tom princípe premietania takého prúžkového svetla a hneď vygeneruje 3D model. Vieme vlastne zosnímať niekoľko miliónov bodov toho predmetu, určiť ich presnú polohu v priestore. Digitalizácia muzejných zbierok trvala takmer 4 roky. Jej cieľom bolo vytvoriť databázu predmetov, v ktorej má každý svoj 2D alebo 3D obraz vo vysokej kvalite a zároveň sú k nemu pripojené aj odborné informácie z výskumu. Systém má slúžiť predovšetkým vedcom, no niektoré informácie sú voľne dostupné pre všetkých na webovej stránke slovakiana.sk. Keď si zoberiete, že keď niekto skúma nejaké veci treba z Japonsku a môže si to vyťahnuť z internetu v takom rozlíšení, ako to neuvidí ani pod mikroskopom, keď príde priamo do múzea. A pritom ten predmet nie je potrebné vyťahovať z depozitáru, tak je to veľké plus. Do digitalizácie zbierkových predmetov sa zapojilo 33 múzeí. Nasnímaných bolo viac ako 174 000 predmetov. Medzi nimi aj také, čo tvoria nehmotné kultúrne bohatstvo. To znamená, že v múzeách ich nenájdete. Sú to ľudové tance či postup na šitie krojov. Projekt digitalizácie zbierkových predmetov pokračuje aj ďalej a Múzeum SMP chce do spolupráce osloviť aj ďalšie múzeá zo Slovenska.